Už viac ako 20 rokov zvyšujeme úroveň profesionálnej gastronómie na Slovensku. Sme odborníci na gastronomické technológie a komplexné riešenia pre reštaurácie, hotely, verejné a sieťové prevádzky. Pomáhame budovať funkčné a moderné kuchyne, ktoré zjednodušujú každodennú prácu a zvyšujú efektivitu prevádzky. Za našimi riešeniami stoja ľudia s reálnymi skúsenosťami z gastronomických prevádzok, a to z kuchárskych aj manažerských pozícií. Práve vďaka tomu rozumieme reálnym potrebám klientov a vieme navrhovať riešenia, ktoré fungujú v každodennej praxi. Ku každému zákazníkovi pristupujeme individuálne. Záleží nám na tom, aby prevádzky fungovali nepretržite, spoľahlivo a dlhodobo. Realizujeme riešenia od prvého návrhu a projektovej dokumentácie, cez dodávku technológií, montáž, zaškolenie personálu až po odborný servis. Dispozičné riešenia spĺňajú náročné prevádzkové požiadavky, hygienické normy a platnú legislatívu. Spolupracujeme s renomovanými výrobcami technológií, ktorí nám umožňujú dlhodobo rozvíjať odbornosť nášho obchodného aj servisného tímu a zabezpečiť dostupnosť kvalitných náhradných dielov. Servis je pre nás prirodzenou súčasťou spoľahlivého partnerstva a preto ho nepretržite poskytujeme prostredníctvom servisných stredísk po celom Slovensku. Naše praktické skúsenosti posúvame ďalej aj v rámci certifikovaných školení Luchnar Gastro Academy. Veríme, že správne pochopenie technológií a ich plnohodnotné využitie je základom úspešného fungovania každej gastronomickej prevádzky. Za čas nášho pôsobenia sme získali dôveru už viac ako 500 zákazníkov. Sme partnerom mnohých renomovaných reštaurácií, fast foodov, školského stravovania, výrobných prevádzok alebo veľkých sieťových zákazníkov. Luchnar. Zvyšujeme úroveň profesionálnej gastronómie.